Dnes si zaťukáme na pocit vlastnej hodnoty. Nádych, výdych a ideme na to. Nie všetci mi vždy budú rozumieť. Nie vždy ma budú vidieť a počuť. Alebo so mnou rezonovať. A to je v poriadku. Ja určujem svoju vlastnú hodnotu. Ja som zodpovedná za svoje šťastie. Ja som hodná toho byť pochopená, videná a počutá. Ja som dosť dobrá presne taká, aká som. Nádych, výdych.